Takže ahojte ľudia, dneska si natočíme, dneska si natočíme Texas Hold'em Poker, ale ja to volám Texas Poker. Takže, a jak som hovoril, natočím buď sloty alebo blackjack, ale idem točiť sloty. No, ideme hrať slot Gold Blast. Idem točiť za 20k, aj keď 20k je príliš veľa peňazí. Ale čo už proste, idem skúšať. Dobre, 20k, poď ESO. Aj. Dobre, pekne. Desiatka, poď. Počkaj, nič. Ječka, pekne. Lopata. Ječka znova. Lopata. Hezký. Som chcel. Pekne. Dám posledných pár točiek na Gold Blast. Dám 5 točiek za 50 000 na Gold Blast a idem iný slot. Druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta. Dám ešte dve. Dám 8 do 1 500 000. Ok, dobre. Pol míča left. 500 000 dan, proste 500 000. Bye bye. 500 000 proste preč. 500 000 proste preč. Skúsim Great Spin. Raz som to tuším točil, ale až tak ma to nebavilo. Bola to blbostička. Tu idem tiež za 500 000 točiť. No áno, toto som už točil. Hej. 10 je taká malá točka, ale to idem skúšať. Pekne. Dobre, škoda, že tam nepadli 3. To by potešilo. Pekne. Dobre, spin, ok. To je všetko. Shit. Škoda. Set. Garantný odrb v živote. Extrémne moc. Kámo, poď, nebuď blázen a hoď tam niečo. Vidíš. Pekne. A nič. Poď, nič. Áno. A karty nič. Kokos, ja som to pochopil inak. Nevadí. Pekne. Čo už? Že som to pochopil inak, už nebudem japovať. Stalo sa. Dám poslednú točku a dám za 20 a za 10. Bum, pam. A bum. Ok, ideme na iný slot. Zatiaľ to je hrozné. A ide toho do hrozného minusa. Ja mám free spiny na Barianovi. Ale tam mám za málo ešte z bonusu. Dám Classic Fruits alebo Royal Fruits. Dám Royal Fruits. A poď. Shit. Dobre. Ale poviem, 3 skat. 103 a mohlo by tam niečo hodiť.
Mohlo by tam niečo hodiť. Blázen. Dám... Jeden asi. Toto vôbec nič nehádže. Toto je blbosť. Toto sklamáva. Sklame to. Hrozne moc. Asi idem ten blackjack. A budem žiť toto. Silver horse. Tak som kamo to jaké house. Horseshoes, a nie house. Horse z hose. Nie. Horseshoes. Sus. Susi beke. Horse. Shoes. Horseshoes. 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 Že horseshoes. Niečo hoď. Nebuď blázen, niečo hoď. Škoda. Oj, škoda. Pánu, let's go! Zavriem oči, niečo vyberám. OK. Ja som chcel vybrať zeleného, ale nevybral som ho. No, to bolo jasné. A nakoniec žltý vyhra, ne? Ako nemyslím si, že žltý vyhra. Vôbec si to nemyslím. To vôbec. Možno, lebo teraz, jak je posledný, tak tam môže pekne preskočiť. Prebehnúť ich všetkých. No, dobre, dobehol ich. Len je pozadu hrozne. No, nie pozadu. Začká, využijem tie free spiny, takže dám rýchle. Chcel som do toho zeleného. Ale asi to vypadá to, že to zelený proste vyhrá. Aj keď... Poď, žltý, poď! Zelený alebo červený. Alebo ten žltý. Žltého som dal a neišiel som podľa náhody. Ja som nemal zavreté oči. Ja som vybral proste toho druhého. Lebo obľúbené číslo od 1 do 4 je vždy 2. Takže tak. Ja som vždycky taký typ, že proste... Áno! Ja som to vedel! Kámo, to bolo tak jasné, že to stane. To bolo tak jasné. Vždycky na dvojku. Vždy na dvojku. Čo ti dáva? Bro, tak teraz to žltý nevyhrá. Budem hrozne riskantný a naivný. Ale hrozne. To nevyhrá, to je jasné. Myslím si, že na 100%. No ako nemyslím si to na 100%, myslím si to tak na 35%, že to nevyhrá. Vôbec. A ako môže. Kamo, to isté aj žltý mal aj predtým, že bol úplne pozadu a potom ich dobehol. No a keď každý... No, kamo, toto isté bolo predtým. Hej. Keď každý free spin vyhráva žltý, tak to je dobrá blbosť. Alebo to vyhrá celý zelený. Alebo možno ho dobehne ten môj modrý. Alebo nie? No tak to nevieme. Kamo, tak ten zelený, kde sa hane? Kde sa žene? Za ženichom asi. Ej, kamo, to bolo tak jasné. Že modrý to nikdy nevyhrá. Nikdy. A je to výborný slot zatiaľ. Za chvíľku budem končiť videjko. Lebo tuto skončím videjko a natočím nové. Takže 2 videjka bude z tohto jedného slotu, ale dám to na 2 videjka. Nech jedno videjko nemá 30 minút alebo 25.
Lebo to je potom nuda pozerať celé. To je fakt potom nuda. Takže tak. Poď. Poď. Hezky tam. You won. You win. Lebo you won. I handle place bet. Okay. Ľudia, pre toto to bolo všetko. Pre toto videjko to bolo všetko. Je to prvý diel a týchto dielov budú dva diely. Takže spravím to tak, že ukončím toto videjko a hneď začnem nové. Môžete to vidieť aj podľa času, aj podľa všetkého, koľko mám peňazí a tak. OK? Tak. Prvý diel, čau, nasleduje druhý.